Inšpekcia má byť ochranná služba. Ochranná služba. Chrániť policajný zbor a spoločnosť od nepoctivých policajtov. A v prvom rade chrániť tých poctivých, lebo tí trpia najviac. To som zažil veľakrát. Poctivý policajt má vždy najväčšie problémy. Boli na ňo podávané trestné oznámenia. Bol mediálne alebo nejak ináč diskreditovaný, zastrašovaný, ohováraný. A inšpekcia mala za úlohu okamžite to vyriešiť. Bude to pravda, alebo to pravda není. Tak nikdy to objektívne nevyriešili, len tak dostratená. To väčšinou vyšlo pri tých vyšších manažeroch policajných.